Ahojte, pomaličky sa blížime k 200 000 odberateľom. Preto by som bola veľmi rada, ak by ste tu čo najskôr šupli ten odber, pretože zistila som, že 33% ľudí, ktorí pozerajú na moje videá, nemajú u mňa odber. Halo! Takže neváhaj a ihneď šupni odber a budeš najväčší frajer. Čaute, ja som Clarissa a ja vás vítam u môjho ďalšieho super nového videa. A dneska tu mám ako hostia Natálku. Ahoj! A dneska... No, poviem to inak. Ja a Natálka sme si všimli na YouTube, že každý chalan natáča videa. Skús jej uhádnuť vek! A my sme si povedali, prečo my by sme nemohli hádať chalanov, že Natálka? Áno, určite sa tak, takže... Toto video budeme hádať... Týmto chalanom vek. Takže máme tu prvého chalana. Je asi Steve. Minecraft Irish. Guess his age. Koľko by si typal takémuto chalanovi? Ja by som mu typal 14 alebo 15. Jako podľa mňa tady ty afroameričani. Docela mi přijde, že často jako vypadají mladší, ale jsou starší. Takže já bych si možná typal 17. Tak ja dám 15. Počkaj, vás sa povedal, čo budeme mať body. Ja si myslím, že tu nebudú potrebné body. Proste len typneme. Tak 15. A. A ty že 17. Koľko má tento chalán rokov? Ja som si myslela, že to budú takí hot ľudia, vieš? Jo, a ne, úplne normálne. Malý týpeček. Ja som mu typla 6. 6? Mhm, 13. Ja bych mu typla taky 6. Jo! Dobře mi. Jo! Ja by som skôr povedal, že toto nie je chalán, toto je dievča, pretože neviem prečo sa myslím, že to má nejaké linky. Práve vypadá takový ako holčičí, ako oči mi príde, nebo... Takže koľko má tento chalán rokov? Tak toto vôbec neviem ani typnúť. Tak to bude asi 16, ja bych typla 16. Tak ja tiež, na 18 to nebude, ani 20 už absolútne. Niektorí ľudia vyzerajú na mladších, ako Natálka pred chvíľou vravela. 14. Proste 14. Ok, tento typek, kľudne by som mu dal 14 alebo 12. Toto určite 18 nebude. Pozri sa na tie črty v tvári, pozri sa na ten jeho... Ono je dosť ťažký, když akoby nevidíme celou jeho postavu, víš, takhle to typnúť jenom. Jo. Jo, tak asi také bych řekla, že tak podľa mňa 14, ja si myslím 14. Tak dajme 14. Ja sranu, tf. Ok, tento typek, jemu by som kľudne typala 19. Jo, ja asi taky. No poď, next. No to... Chápeš to? Ja to nechápem. Koľko má tento? Tak tento 15 mať nebude, tento 16 mať tiež nebude. Má 21 podľa... Ne, počkej, ne, ne 21. Tak ako ťažko říct, vypadá takový jako vystylovaný, určite mu nebude pod 16. A podľa mňa má 18 alebo 21, neverím tomu, že by mal 17 tento typek. Tak asi bych taky dala, ja bych zvolila 18, upřímne. Tak ako, hele, tohle nám očividne moc nejde. Tak to bol taký krátky test. OK, ideme ďalej. Takže máme tu takúto ďalšiu stránku. Tu pravdepodobne budú nejaké celebrity. A máme uhadnúť, koľko má tento typek rokov. Tak to je wow, 42, 43, 44, 45. Wow. No, jako tady to je dosť ťažký, že když tady to je jenom o roky, to jako moc nepoznáš rozdíl, jako jestli ti je 45 nebo jestli ti je 44. U detí to chápem, lebo tam je to puberta. Jo, tam je to fakt rozdíl, že jo, ale tady u toho to prostě. Ja by som mu typla tak 43. Alebo, Já si taky myslím, že 43 nebo... My jsme úplně marný. Ano, to nejde, podle čeho to máš rozoznať? Co to zase? Je? Ty to ani nevíš, je chlap nebo ženská. 26, 27, 28, 29. To je to trošku ľahšie, ale... Asi 28. Ja by som dala 27, 28. No, mala si pravdu. A zase! 61, 62, 63, 64. Tejto by som kľudne typla, ako je to neslušné vlastne, že netypovať viac. Tak dajme 61. Jo. Pomýlila som sa. Ale to sú lidi, ktorých vôbec neznám, nemáš tam ako nejaký kvíz, kde spíš sú ako lidi, co fakt ho známe. Mám tu jeden ďalší kvíz, ale to sa musím zaregistrovať. I feel good. 6x8 je 48. Ideme hádať tiktokerov. Koľko majú rokov tiktokery? How old is Kouvr? 18. Ona vyzerá 18. 19. Koľko má ona rokov? Ja by som jej typla 18. 18, okej. No to... Ty, ale vyzerá to tak špatne, ale to moc nevíme. How old is Nick Austin? Poznáš ho? 17, podľa mňa. Podľa mňa 16, dajme... 19! A on vyzerá ako malé babo! A Vany? A Vany, tak to znám, tyjo. Tak tam má tak 18, podľa mňa. Bo ne, 17, 17, 17, podľa mňa. Uuuu! No aspoň niečo správne, ale je to inak dosť hardcore. Charlie, tyjo, tak tam má 16. Ne, máš 16 na mňa narosky, oni tam majú špatne. Fakt, no joke, oni majú na mňa narosky, už je 16. Tyjo, to znám, ale tak to neviem. Toto sú veľmi ťažké kvízy. Tomas Petro. Toho znám, ten měl hodne kaus, tady ten týpe. To má 18. Ne, ale je mu 18, my to máš špatne tam. Počkej, to si musím vygoogliť, čekej. Je mu 18, ne asi. How old is Alex Varen? Ok, vyzerá tak na 19 alebo 17. 17 asi, no. 18. V a...
A to ani fotku tam nemáš. Kolik má tento typek? Ha, 2, 3, 1. On bude mať ha. 2, protože chodí. A děti začínají chodit vedbou. Jo. Normálně jsme to inteligentně odvodili. Okej, ale toto nie je pravdivé. Poznám tú stránku a ona ti len typne, koľko máš rokov. Takže to je zlé. Typnem je... 20, podľa mňa 20 má. 26. To si ďaláš srandu. Ja by som je 73. Ó! Ustý to. A toto je strašne zlá, to je ten hávo. Ju poznám, ona má 14. Ona má 14. Ona vyzerá ako keby mala viac, ale... Ale teďka už je víc, teďka už je víc, ale... Poďme na 35. Ale jak to? Ten na to nevypadá. Ale aspoň typujeme žena menej, takže... hej! Ten Morgan okay, Freeman, ne? Tyjo, ten má hodně, ten je to tak 76 podle mě. Je to 80. Okej, okay, ona, viem, ona má 15, ne. Pamätám si, na jednej stránke toto bolo, že mala 15. Mne přijde, že tam ty lidi to dávají náhodně. Kala, mne táto stránka nepríde sympatická. Ja idem preč. To život nemá zmysel. Ale však čo? Ako mám uhadnúť, že koľko má kto rokov proste? Chápem, ak by to bolo, že 76, 60, 42. Chápeš? Úplne mimo. Ja by som tejto uhadla aj možno 14. Neviem prečo. No, takže, daj tá... To bude tak 18, ne? Nie, lebo má 19. Aaron, oh, ja to vzdávam. Koľko bude mať táto? Tam má 17. 17 alebo 14. Že ty máš 17, ja mám 14, vieš, lebo odkiaľ, vieš. No, 14. WTF, ale ty ona má 17 teďka. To je ona. Ježiš, aj jo, ja som si ji spletla. Kámo, to je mega vyspělá, jako. Má ježiš, ty ja mám oproti ní vypadá, jak 5-letý děcko. Ty krásno. Ja typu... Takhle typu. 17. 18. Ale ako a, tak boli sme blízko. Ju aj 19. A je to ťažko no podľa Snapchat filtru. No. 16. Ok, tak to ne, teda to zdravím. Ale Jacob, tak či je ten... Jacob, aaaah! On je myslím, on je 17, já myslím, že je o 2 roky starší. A podľa toho, aký je starý, no... No 14 mu teda není, jako. 18, podľa mňa on 18. Tak môže vyzerať na tento vek. No ale ako... Tio, tak toto vôbec neviem. Aj na 16, aj na 20, aj na 5. Dávam 17. Jo, ja také asi. Tady to bolo easy. Nepřeši, tady to bolo hard, tady to bolo hard, tady to je těžký. Tady to už bude, to je medium. Tak čekaj, tak tady to bude tak, kolik myslíš? 17, tak... 16. Ja také myslím 16, no. Cože? To nemyslí vážně, ne? Dobre, porovnajte si mňa v 15, porovnajte si ju v 13. Natálka mi tu... Ja neviem, čo mi tu vôbec. Ale má pekné oči. Ona, tak koľko ona bude mať 10? Tak bude mi tá 15. Jo, 15, 16. Alebo aj ja jej dám 14. Ja jej dám 14. Keďže už tu boli aj, no... 15, yes, jo, jo. Toto mi strašne pripomína Phoenixa z Valorantu, ale strašne. Tyjo, tak ten má tak 17. Tak škoda. Tento? Ten hral v Sex Education. Neviem. Tyjo, tak kolik mu tady může být? 16. The fuck, okej. Bude mít taky tak 17. Jo, 17. Musíme mať 17. A teraz 12. No. O, Lauren, ona má 14, 15. Alebo 14? Tak 16, ja som 16. No, tak ja tu typnem 15. Podľa toho, jo, aký je to da 15. Jo, ona je mega pekná. Tato fotka nebola úplne jej najkrajšia, ale... Ako, joj, to bolo... To je jedno. Ona má linky, tože ona má 14. Ona bude mať 18, podľa mňa. Ale ako, jak sa tam hezky usmívá, to jo. Jo, tak Co prosím? Jako kdybych takhle vypadala ve 31, tak bych si vůbec nestěžovala. No podobně. Tak ona bude mať 17, ona bude mať 15. To bude podle mě tak 39. Co? Já jsem ti vravila. Počkej, a to je jako holka nebo kluk? Počkej, jak jako 13. To bude mít více, to bude tak 25. Podle mě tak 32. What the fuck? Takže ak sa toto videjko páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Natálku máte dole v popisku videa. Moje sociálne siete máte dole v popisku videa. Clarissy merch tiež. A ja sa vám teším u ďalšieho videa, takže ahojte. Ahoj.